Takže pozdravujem v prvom rade všetkých divákov stránky Muscle & Fitness a dostal som za úlohu pre vás zhodnotiť moje pôsobenie na tohto ročných majstrovstvách Slovenska. Zhodnotiť to musím úplne pozitívne, lebo získal som štvrtý titul majstra Slovenska, takže môžem byť len spokojný a vďačný a šťastný opäť. Dúfam, že forma bola dobrá, že boli spokojní tréneri, reprezentační aj diváci a že to bude na majstrovstvá Európy o týždeň v Srbsku v Novom Sade ešte lepšie. A budem sa snažiť, aby som sa dostal do finále a všetko navyše bude už len bonus. Takže držte mi palce, aby sa to podarilo o týždeň. 24. maja je finále na majstrovstvá Európy. Čo sa týka majstrovstva Slovenska a konkurencie, tak každý rok je tá konkurencia silnejšia a lepšia, pretože stále noví chlapci sa snažia dostať na špicu a chcú ma poraziť, takže musím stále viac a viac robiť preto, aby som sa na tej špici udržal a aby som obhajoval svoje pozície. Zatiaľ sa mi to darí, ale ako sa hovorí, na každého chlapa je chlap a raz príde aj moja porážka a budem sa viac venovať rodine a synom, ktorí si to už aj zaslúžia, lebo ich zanedbávam kvôli tomuto športu, takže držte mi palce o týždeň na mesto sa Európy a pozdravím všetkých.